Nová životná etapa si vyžaduje aj nové bývanie. Prečo? Lebo sedíme u vás. Chceli by sme rejsť aj do vlastného už z toho bytu. Ideálne štvorizbový domček. Novostavba, ak by sa dalo, to by bolo asi najideálnejšie. V okolí Senca. Koľko si mladí ľudia, ktorí pracujú od rána do večera 7 dní v týždni, môžu dovoliť investovať. Rozpočet máme 300 tisíc. Premiérové nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.